Viete, kedy máme Medzinárodný deň žien? 8. marca. No, výborná odpoveď. Ďalšiu časť relácie o svetových dňoch môžete sledovať od 19. februára vždy v pondelok, utorok a v stredu od 17. hodiny. Táto relácia mapuje deň po dni, či už pamätné, európske alebo svetové dni, aby sme nepoznali len Medzinárodný deň žien, ale aby sme získali aj celkový prehľad udalostí, ktoré ovplyvňujú naše životy a spoločnosť ako celok. Rozprávali sme napríklad o Európskom dni spotrebiteľov, o Európskom dni mozgu, o dni jódu alebo o Medzinárodnom dni proti priehradám. Samotná relácia prináša oveľa viac ako len tieto udalosti. Prečo pre vás znamená vaša žena? Všetko dobré, čo mám.